Dolný Zemplín je z pohľadu Bratislavy perifériou periférií. Pohraničný charakter spolu s poľnohospodárskym rázom krajiny ovplyvňujú životy obyvateľov oveľa výraznejšie než autority hlavného mesta na opačnom konci republiky. V 90. rokoch tu prudko stúpla nezamestnanosť a ešte aj v roku 2017 sa drží jej miera na hrozivej úrovni 17%. Nečudo, že v tomto chudobnom regióne vznikol organizovaný zločin. Pri jeho kolíske stáli kmotričky pašerákov, prevádzačov a výpalníkov. Toto mesto je mladé mesto. Vzniklo po druhej svetovej vojne. Štatút mesta sme dostali v roku 1969. Prvá myšlienka si tu bola postaviť prekladisko a postupne vlastne sa uznesli vtedajší mocní ľudia, že bude tu stáť mesto. Zobralo sa z ostatných katastrí okolitých obcí a urobilo sa katastre pre mesto Čierna nad Tisou. Históriu veľmi nemáme. Zlatá éra asi boli koniec 80. začiatok 90. rokov, keď tu zamestnanosť na železnici bola vysoká. Počet obyvateľov v meste bol 6000 obyvateľov a každý pracoval, bol plne zamestnaný na železnici. V tej zlatej ére mesto bolo úplne funkčné. Bolo tu kino, kúpalisko, veľké obchodné centrum, stávali sa nové bytovky, ale tá zamestnanosť na železnici počase začala klesať a tým pádom aj tí, ktorí prišli z okolitých dedín alebo z obcí a mladí sa tu usadili, tak sa vrátili do svojich rodinných domov, pretože už nemalo zmysel pre nich ostávať tu v meste, hľadali si nové zamestnanie alebo sa odsťahovali bližšie väčších miest, Košice aj do Bratislavy. Čiže momentálny stav máme taký, že počet obyvateľov sa pohybuje okolo 3700. Nastal útom, ľudia prišli o prácu, nemali sa kde zamestnať, tak si hľadali rôzne možnosti obživy a jednou z nich bolo pašovanie cigariet. Je pravdou, že na Slovensku sme mali aj v minulosti, ešte aj v súčasnosti určité regióny, ktoré zaostávajú za tými vyspelými, čo do sociálnej, ekonomickej, finančnej situácie. A obdobie 90. rokov bolo známe aj tým, že ten trojuholník Kráľovský Chlmec, Čierna nad Tisou, Veľké Kapušany bol umiestnený v cípe východného Slovenska s hranicami s Ukrajinou, s hranicami s Maďarskom a tie aktivity rôznym smerom aj cezhraničné boli potom jednoznačné. Tým najlukratívnejším, čo bolo na východe, to bola východná hranica. Pašovanie a prevádzačstvo. To bolo to, čo nosilo naozaj veľké peniaze. Vznik organizovaného zločinu v regióne východného Slovenska v tom trojuholníku bol spájaný a zapísaný v histórii slovenského organizovaného zločinu s dvomi menami, a to Julius Todt a Peter Muska. Julius Todt pochádza z úplne obyčajnej rodiny. Vlastne aj ten bar Panda v Kráľovskom Chlmci, ktorý si zriadil a kúpil, k tomu pomohla jeho mama, ktorá pracovala na mestskom úrade. Takže nebola to ničím výnimočná rodina, takisto ani v tom kladnom, ani v tom západnom slova zmysle. Začal podnikať a v podnikaní sa mu vcelku darilo. A to podnikanie pokračovalo tým, že založil aj vtedy sa to nazývalo civilná bezpečnostná služba s názvom Panda Slovakia. Dodnes je pre mňa veľkou záhadou hlavne ten vznik tej SBS-ky, lebo hovorím, za tým musel byť niekto oveľa silnejší a niekto úplne iný, lebo hovorím, to bolo doslova zo dňa na deň. Majiteľ malého bariku, ktorý mal, ja neviem, tam bolo možno nejakých 20-25 miest v tom bare, čiže to nebola nejaká lukratívna diskotéka, kde vám príde cez každý víkend 1000 ľudí na diskotéku. Hej, a zrazu zo dňa na deň v decembri založí firmu a v januári už beha pomaly 50 pozubí ozbrojených mužov po celom východnom Slovensku a vydiera podnikateľov, takže toto je pre mňa záhadou. Pretože mali povolenie nosiť zbrane, mali auta, mali vysielačky, tak sa začali správať ako polícia. V noci zastavovali auta, kontrolovali ľuďom doklady, keď sa na nich niekto zle pozrel, tak
sa s ním raz, dva porátali. Mysleli si, že môžu ľudí legitimovať, že môžu ľudí zastavovať a chrániť v vozovkách. No a čím ďalej, tým viac potom sa zvyšovalo ich sebavedomie, keď zistili, že polícia vlastne s tým nič nerobí, tak čím ďalej, tým viac boli, dá sa povedať, drzí. Šírili okolo seba strach a keď niekto sa im náhodou postavil, tak to skončilo pre neho veľmi zle a aj keď by sa objavil nejaký svedok, tak by nešiel mu svedčiť, pretože sa sám bál o seba, o svoju rodinu. Ich sa báli aj policajti a ľudia vedeli, že nemajú oporu ani u polície. V 95. roku vtedajší primátor Kráľovského Chlumca Ištván Pastor a zároveň poslanec Národnej rady interpeloval ministra vnútra Ľudovíta Hudeka, aby niečo s tým robil, že v meste sa bežne za bieleho dňa strieľa, že táto civilná bezpečnostná služba zastavuje vozidlá v meste, dáva vodičom pokuty a že jednoducho musí sa zmeniť legislatíva, aby takéto činnosti nemohlo robiť ktokoľvek. Na to Pastorovo vystúpenie v parlamente reagoval aj Julius Todt. Jemu nestačilo urobiť si vyhlásenie z Kráľovského Chlumca. On sa uráčil prísť do Bratislavy, kde si zvolal veľkú tlačovú besedu, zvolal si médiá a upozornil pána pastora, nech moc nevyskakuje, že na neho sa niečo nájde. A zároveň dal najavo, že teda jeho bezpečnostná služba je určite slušná, poctivá a on je poctivý podnikateľ. Civilné bezpečnostné služby, ktoré vznikali v období rokov 90. akoby legalizovali rôzne kriminálne aktivity, najmä vydieračskú činnosť mnohých kriminálnych skupín. Takzvané výpalne, aj keď v Kráľovskom Chlumci čiernej nad Tisou, prípadne vo Veľkých Kapušanoch, ktoré tvoria taký ten takzvaný zlatý trojuholník, nebol nejaký veľmi vitálny malopodnikateľský biznis, tak predsa len všetky tie obchodíky a krčmičky, reštaurácie platili ochranu, pretože tá nálepka Slovakia Panda bola prakticky v tom čase na každom obchode. Ukazovali, že oni sú v podstate nároveň polícii alebo tým bezpečnostným zložkám štátnym. A podľa mojich informácií tak bolo preto, že Julius Todt si bol vedomý toho, že má krytie. Jeho bezpečnostná služba mala byť legalizačnou firmou Slovenskej informačnej služby vtedajšej v 90. rokoch. Tomu by zodpovedali aj jej biznisy, ktorým sa ona aj oficiálne venovala, čiže napríklad strážila strategické areály v pohraničí v Slovenskom, strážila prekladisko v Čiernej nad Tisou. Čiže logicky Julius Todt si bol vedomý toho, že môže veľmi veľa a nikto si na ňo netrúfne, nikto si netrúfne ho kritizovať, nikto si netrúfne ho nejakým spôsobom, nedaj Bože, kriminalizovať pre to, čo robí a ako sa správa. A na tomto prekladisku idú obrovské objemy tovarov, to znamená, že vždy tam bol obrovský záujem pašerákov a toho kontrabandu tadiaľ išlo kvantum, nech už to boli, povedzme, čierny alkohol, falošné cigarety z Ukrajiny a iné tovary. No a toto bola samozrejme tým pádom zlatá baňa pre takúto strážnu službu, lebo oni mali pod palcom prakticky všetko. Pre vás je to pašovanie, bol biznis, pri ktorom sa museli mafiáni deliť aj so štátom, to znamená s políciou, so Slovenskou informačnou službou, s colnou správou, tam si každý bral svoj podiel. Ono to vyplývalo z tej špecifickej mentality, ktorá tam vznikla, že v podstate každá rodina bola tak nejak poistená na každej strane pomyselnej barikády, že jeden brat bol colník, jeden bol policajt, ďalší bol prevádzač, pašerák. A tá prevládajúca mentalita v tom regióne je, že pašovať alebo prevádzať je síce zločin, ale nie je to hriech. A keď vás za to zavrú do basy, nie je to hanba. Je to ako keď sa vám stane dopravná nehoda a skončíte v nemocnici na nejaký čas. Že je to nepríjemné, neteší vás to, ale patrí to k rizikám toho povolania a všetci to berú úplne normálne. No, oni sa pýtajú, že komu tým ubližujú, keď napríklad prevádzajú ľudí, že všetko, oni tu neostanú, oni idú ďalej, oni nám tu nijak neškodia, len tu nechajú nejaké peniaze. V tomto zmysle sa Juliusovi Todtovi začalo dariť. Na škodu Juliusa Todta sa v tom čase, začiatkom 90. rokov, vrátil z výkonu trestu Peter Muska. Ďalší obyvateľ z Kráľovského Chrmca, bol to rómsky spoluobčan, ktorý po návrate z výkonu trestu si
zorganizoval okolo seba tiež určitú skupinu, najmä rómskych spoluobčanov, a Petrovi Muskovi začalo v určitom zmysle vadiť úspešnosť podnikania Juliusa Tóta. Narazil práve na toho Petra Musku, ktorý bol tým svojim založením úplne rovnaký človek, hej, len nemal tú bezpečnostnú službu za sebou. Mal iba partiu kamarátov a príbuzných, ktorí sa správali síce rovnako ako pandiaci, ale zároveň s nimi bojovali. Jedna strana aj druhá strana, to neboli nejakí ľudia, ktorí dostávali rozumy. Aspoň z toho, čo ja som s nimi rozprával, to boli ľudia, ktorí si zakladali na tom, že oni takí kouboji, že majú moc. Že oni môžu a že ich sa ľudia boja. Ja som tiež poznala obi dvoch šéfov tých skupín, aj som s nimi udržiavala kontakt, nakoľko sme sa poznali osobne. A skôr ten Tóth bol taký ľudomilší naproti tomu Musku. Oni boli primitívnejší a agresívnejší ľudia. Tóthová bezpečnostná služba suplovala ruku zákona aj v tom, že začal robiť poriadky s miestnymi Rómami. Deložoval ich z priestorov, ktoré oni zabrali neprávom, a tam vlastne narazili na seba s Muskom, ktorý bol Róm, a jemu sa to nepáčilo. Čiže tam sa začali spory, tam sa začala vojna. A jeden aj druhý získavali peniaze nelegálnym spôsobom. Muska vôbec nebol zamestnaný. A napriek tomu mal peniaze, mal autá, žil si na vtedajšie pomery a tamojšie pomery naozaj luxusne. Ja som s ním napríklad ešte s kolegyňou robil rozhovor, kde sme sa ho priamo na to pýtali, z čoho žije. A jeho odpoveď bola, že niečo zdedil po mame, a okrem toho, a to hovorím takmer, citujem takmer doslova, kým budú kasína, tak on nemusí byť zamestnaný, pretože on vyhráva. Nasledujúci deň si nás dokonca zavolal ako novinárov u Muska do obce Leles, kde vybuchol granát v jednom dome. A samozrejme obviňoval z toho konkurenčnú skupinu, že to bol atentát na ňo. No ale zabudol nám povedať, že asi 2 dní predtým bol ten dom poistený a údajne v ňom mali byť aj nejaké obrazy, nejaké umelecké diela. A to všetko zhorelo. No a tú poistku si nechal vyplatiť. A dodatočne sme sa dozvedeli aj to, že ten dom bol poistený s pomocou dosť hrubého natlaku na pracovničku poistenie. Začali rôzne konflikty. Boli to rôzne násilné akcie, vyhrážky a podobne. Došlo k situácii, že Julius Tóth sa dostal v súvislosti s trestnou činnosťou vydierania až pred súd. Našli sa podnikatelia, ktorí sa postavili a išli s tým na políciu. Tóta dokonca zobrali aj do väzby, čo dosť otriaslo jeho sebavedomím. Tú situáciu chcel využiť Peter Muska, aby sa zmocnil teda vedenia toho regiónu. Ale nevyšlo mu to úplne podľa predstav, lebo Tóta pustili. To prepustenie z väzby bolo za veľmi zvláštnych okolností, ale prepustili ho. Keď z nej vychádzal, tak povedal jednému z policajtov, s ktorými komunikoval: ja som mŕtvý muž. Ten policajt sa na neho pozrel a hovoril: neblázni, veď si bol normálne v base, že to sa vašim ľuďom stáva bežne. On hovorí: nie, ty mi nerozumieš, ja som mŕtvý muž, pretože keď oni dopustili, aby ste ma zavreli, to znamená, že oni, rozumej, jeho ochrancovia z prostredia Slovenskej informačnej služby, už od neho dali ruky preč, čiže už s ním nerátali. A on v tom momente vedel, že je naozaj mŕtvý muž a je len otázka času, kedy a akým spôsobom ho niekto odstráni. Po návrate Juliusa Tóta z výkonu trestu však tento vzájomný konflikt ešte viacej rozhorel, a rozhorel aj doslovne, pretože mnohé vozidlá, napríklad CBS-ky, Panda, boli zapálené, vyhoreli. Zhorelo jedno auto Pandy, zhorelo auto Tóthovho advokáta, potom o týždeň na to zhorelo auto Muškovej snúbenice Muškovho advokáta, čiže začala taká vlastne tá ostrá vojna. Po sebe začali aj strieľať, boli postrelení dvaja ľudia z Muskovej partie, jeden bol jeho brat,
ten mal také šťastie, že dostal guľku vyslovene do hlavy, zo spodu do brady a cez líce mu tá guľka vyletela. On ešte bol schopný rozprávať a keď sme prišli do nemocnice, tak nám povedal, že on vie, kto po ňom streľal, že to boli ľudia Juliusa Tota a on je za to zodpovedný. Prišli sme sa opýtať do pandy, samozrejme tam nikto s nami nerozprával, ale následne na to zase zmlátili nejakých ľudí od Tota. A dokonca si pamätám aj na takú situáciu, keď Toto advokát a jeho zástupca prišli do Kosíc, do redakcie a ukazovali na nás dvomi autami a ukazovali nám, že tu a tu sú tie auta postrelené a že na nich streľali muskoví ľudia. A bolo možno len otázkou času, keď dojde k tomu najhoršiemu, že teda jeden po druhom pôjdu už po krku vlastne na ostrov, že už pôjde o život. Sedeli sme v redakcii v to ráno 20. mája, keď sme dostali správu, že v Čiernej nad Tisou vybuchlo auto, že bolo naložené takouto špinavou bombou, ktoré boli klince z krútky a že roztrhalo na mieste majiteľa SBS-ky Panda, Juliusa Tota. To všetko sa odohralo v nedeľu popoludne. Priamo na námestí, kde sa ľudia pohybovali, veď tam neďaleko bola cukráreň. Tady to cesto na mestičko, každý chodil, celé rodiny s deťmi. A nestalo sa nikomu nič. Čo najviac skupiny Juliusa Tota hneď na mieste začali hovoriť, že za touto vraždou stojí Peter Muska a sľubovali pomstu. Už tam ako oni vtedy otvorene vyklikovali všetci, že vlastne Muška je mŕtvý, proste všeobecne sa predpokladalo, že je za tým Muška. Zrejme už sa rozhodol definitívne ovládnuť ten jeho východ Slovenska a dal odstrániť Tota. Peter Muska nebol bosom veľmi dlho. Tota zavraždili 20. mája 1997 a už začiatkom júla našlo sa telo zavraždeného chlapa. Bolo pohodené vedľa horského príchodu Čertovica, vedľa cesty. Netrvalo dlho a už sa vedelo, že je to mŕtvola, ktorá patrí Petrovi Muskovi. Treba sa vrátiť samozrejme k tomu, kto za tým stál a kto teda si objednal tieto vraždy alebo kto ich realizoval. Až po nejakých rokoch, až vtedy, keď začal rozprávať Mikuláš Černák, tak sa mnohé okolnosti jednej i druhej vraždy objasnili. Muska si na odstránenie svojho konkurenta netrúfol sám. Nemal na to prostriedky, nemal na to ľudí. Požiadal Satmáriho, svojho parťáka, ktorý zase poznal Černáka, aby vybehol do Bystrice, aby sa tam pripravila celá likvidácia Tota. Totovú vraždu naozaj objednal Muska. Mal za ňu zaplatiť 1 000 000 vtedajších slovenských korún. Mikuláš Černák vo svojej výpovedi uviedol, že príprava tohto nástražného výbušného systému sa odohrala v jeho garáži. Žigulík, ktorý tam stál, bol pripravovaný na položenie nástražného výbušného systému. Montérmi mali byť Belovci, Satmári, mal tam byť Jan Šovčík. Montáž tohto systému sa robila na dvakrát, pretože prvýkrát tento systém zlyhal a druhýkrát si mali pozvať na realizáciu tohto nástražného výbušného systému aj špecialistu, ktorý v tom čase mal byť Jozef Roháč. Tichá smrť Šovčík bol zašitý v byte v jednom bloku neďaleko toho námestia. Tot bol stále obklopený svojimi ľuďmi a nebolo také ľahké sa k nemu dostať. Tam v tom malom kraji každý každého pozná. Každý teda vedel o tom, že kto je Muskovec a kto je Pandiak a takýto človek by sa dostatočne blízko k Totovi nedostal. Sledoval 10 dní, až kým nenastal vhodný okamih, keď tú nálož na diaľku odpálil. Muska bol tiež až priveľmi odvážny, potom keď už Tot bol zlikvidovaný a oháňal sa Černákovým menom, že vraj robí v jeho mene, čo nemal robiť, vtedy to nebolo dovolené, keď bol Černák na vrchole moci. A okrem toho, ako si zabudol zaplatiť ten 1 000 000 za Totovú vraždu. Muska nebol šéfom gengu dlho, pretože k
krátko po Totovej smrti bol Černák na výsluchu a tam sa dozvedel od policajtov informáciu, o ktorej si myslel, že táto mohla pochádzať jedine od Musku. Začal Musku podozrievať, že je policajný informátor. Čiže hneď ako odišiel z výsluchu, zavolal Satmáriho a dal mu pokyn, aby mu doviedli Musku do Bystrice. Satmári Musku dovliekol do penziónu Šárk, kde Černák choval svoje tigre. Tam ho naliali alkoholom, v ktorom bol rohypnol, omámili ho, zastrelili ho a jeho telo na výstrahu pohodili nedaleko cesty na horskom príchode Čertovica, kde ho potom našli ľudia, ktorí náhodou prechádzali okolo. Navonok sa to teda v prvých chvíľach javilo, že to bolo len vzájomné si vybavovanie účtov, ale v širších súvislostiach a aj v tých súvislostiach výpovede Mikuláša Černáka je zjavné, že aj Mikuláš Černák tým veľa získal. On zbavil sa konkurencie dvoch bosov podsvetia východného Slovenska, ktorí mu už začali vadiť a Mikuláš Černák si upevnil svoju pozíciu na Slovensku. Po Muskovej smrti prišla druhá generácia. Tam už sa drali na svetlo bratia Adamčovci, Branislav a Erik, ktorí mali svoje ambície a bratia Adamčovci mali okolo seba skupinu ľudí, ktorých počúvali a ktorí pre nich pracovali. Táto partia chlapcov pochádzala z veľkých Kapušian, ale začínali novinári, my novinári by sme to nazvali, že ako elevy u Musku. A keď Muska zahynul, tak predrali sa hore oni. Nikdy nedosiahli takú silu a také ovládnutie toho regiónu. A to ovládnutie bolo vždy len do úrovne, aké dovolil Mikuláš Černák. Na rozdiel od toho Musku, alebo dokonca aj na rozdiel od Juliusa Tóta, používali oveľa drsnejšie, tvrdšie, represívnejšie metódy. Všetci sa ich báli. Obzvlášť jeho brata Erika, ktorý bol aj mimoriadne násilný. Z môjho pohľadu Adamčovci boli skôr také parazitické existencie, že oni ako keby nemali v rámci tej mafie tak úplne výrazne ten svoj biznis, ale robili skôr pre iných mafiánov robotu, ktorá sa už im samým hnúsila. Z brania Adamča sa stal na tejto vývojovej trajekcii nájomný vrah. V Banskej Bystrici v časti Kinceľová dnes predpoludním piatimi výstrelmi zo samopalu neznámy páchateľ smrteľne zranil poškodeného a svedka v procese s Mikulášom Černákom a spol. Ide o 30-ročného Mariána Karcela. Ten počas prevozu do nemocnice zraneniam podľahol. Páchateľ ušiel v osobnom aute značky Alfa Romeo s breznianským evidenčným číslom, v ktorom počas streľby sedeli ešte ďalší traja zamaskovaní muži. Horiace auto našli potom asi o 40 minút v Slovenskej Ľupči. Pripomeňme, že zavraždený Marián Karcel figuroval ako svedok v jednom z 9 bodov obžaloby v trestnej veci Mikuláša Černáka a spol. Mikuláš Černák si u neho objednal likvidáciu Mariána Karcela, ktorý svedčil proti Černákovi a rovnako vykonal vraždu omylom dvoch nevinných ľudí v Moste pri Bratislave a rovnako to robil na objednávku za peniaze. Budili hrôzu samozrejme, lebo však keď o niekom sa hovorí, že je vrah, tak všetci pred ním majú obrovský rešpekt. Ale oni ako keby ani nezapadali práve do toho koloritu, toho pôvodného prostredia, kde tak ako nejak všetci boli práve že tak, že kamaráti a poprepájani. A aj keď to boli konkurenti, tak sa vždy niekde dohodli, lebo nakoniec sa stretli na nejakej svadbe, alebo krstinách, alebo pohreba a zistili, že sú rodina. Tí Adamčovci z toho tak trochu vytrčali, ako keby boli tak trochu bokom. V roku 2008 najvyšší súd odsúdil Branislava Adamča na 15 rokov za vraždu korunného svedka proti Mikulášovi Černákovi Mariána Karcela. Lenže to nebol koniec, pretože Adamčovcov súdili za ďalších niekoľko vražd. V roku 2009 súd odsúdil Branislava Adamča na doživote a v roku 2010 tento rozsudok najvyšší súd potvrdil. Po odsúdení Adamčovcov sa skupina rozpadla, rozsypala. Celé to podsvetie sa tam atomizovalo. Podľa mojich informácií dodnes tam stále fungujú presne tie isté metódy a tie isté maniere a spôsoby. Robia to ľudia, ktorí sú
ničím nie známy, nie sú to nejaké veľké veci, ale ten duch mafie 90. rokov v trojuholníku na krajnom východe Slovenska žije stále. Niektorí ľudia z jednej tej skupiny ešte existujú a naďalej robia také všelijaké služby, ktoré znepríjemňujú život obyvateľom, ale nerobia to tak okáto ako predtým. Robia to tak diskrétnejšie. Tým, že je to tam všetko veľmi malé, je to relatívne obmedzený počet ľudí, tak je to tak dôkladne prepletené, že naozaj neviete, kde končí štátna moc, kde začína moc podsvetia. To sú naozaj mestečka, dediny na konci sveta, kde dobrý újo štát sa zaujíma možno pri platení daní a potom nejaký politik raz za 4 roky, keď sú voľby. Čiže oni naozaj majú ten pocit, že tí ich lokálni mafiáni im dávajú prácu a peniaze a to sú tí dobrí a štát je ten zlý, ktorý na nich kašle a spomenie si na nich len, keď im chce niečo zobrať. Ale nikdy im nič nedá. Oni nemajú nejaký pocit spolupatričnosti s akoukoľvek štátnou inštitúciou, samozrejme. Byť policajtom je fajn, lebo to znamená pravidelný plat a znamená to možnosť prilepšiť si práve tým, že budem chrániť svoju rodinu, ktorá pašuje, prevádza a zároveň si z toho budem brať svoj podiel. Ale nikdy to tam, myslím, nikto nemyslel úplne vážne, že chcem byť policajt, lebo by som rád presadzoval právo a zákon. Tá chudoba v regióne, ktorá je neporovnateľná treba s bohatým západom Slovenska, pretrváva dodnes. Dodnes tam nie je nič také podstatné, čo by tým ľuďom zdvihlo životnú úroveň a čo by prinieslo normálnu, slušnú prácu za veľmi slušné peniaze na takej úrovni, aby sa tomu organizovanému zločinu nemuseli venovať. Takže pokiaľ tieto obrovské sociálne a ekonomické rozdiely budú medzi východom a západom, dovtedy ten organizovaný zločin tam bude, s tým treba rátať. Na Dolnom Zemplíne sa dodnes žije, ako keby sa pomery v krajine od 90. rokov nezmenili. Pašovanie stále kvitne, policajné sily, ktorým prelietávajú nad hlavami takmer pravidelne drony a malé lietadlá z Ukrajiny, naložené kontrabandom, sú úspešné len čiastočne. V regióne ako na Sicílii stále platí nepísaný zákon mlčanlivosti. Bratislava je ďaleko. Pohlavári organizovaného zločinu však bývajú hneď vo vedľajšom dome.